informácie aj vďaka vám, tak nám môžete telefonovať na bezplatné telefónne číslo, aby ste o niečom vedeli, 0800 800 200. Doktori, kým ešte príde Václav, vám pomyslíme skvelú muziku, napríklad Khaled a Celavy, nebude chýbať ani Michael Jackson a You Are Not Alone, a takisto aj Bruno Mars a Grenade.